Ahojte, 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 volám sa Marek Kohút a vítam vás v predajni Kohút Audio. Práve k nám dorazila absolútna novinka z dielne kanadskej spoločnosti SIM Audio, sieťový prehrávač a zosilňovač Moon 371, ktorý predstavuje vstupný model ich novej série Compass Collection. Je navrhnutý tak, aby ponúkol kompletný high-endový audio systém v jednom elegantnom zariadení, pričom kombinuje funkcie viacerých komponentov a preberá inovatívne technológie z najvyššej Nord série. Medzi kľúčové prvky Moon 371 patrí zosilňovač s výkonom 100 W na kanál do 8 ohmov, 200 W na kanál do 4 ohmov a technológiou MDCA pre čistý a dynamický zvuk. Sieťový prehrávač vďaka platforme Mint 2 poskytuje prístup k populárnym streamovacím službám a je plne kompatibilný s Roon Radio, Apple AirPlay, Spotify Connect a Tidal Connect. Je osadený digitálno-analogovým prevodníkom s podporou vysokého rozlíšenia. Je vyrobený a ručne zostavený v Kanade a je krytý nadštandardnou 10-ročnou zárukou Moon. Jedná sa o zariadenie, ktoré spája špičkový zvukový výkon a jednoduché použitie, čím nastavuje nový štandard pre moderné audiosystémy. Je atraktívny, je elegantný, je úžasne muzikálny. Moon 371 je viac než len zariadenie, je to zážitok, ktorý si zamilujete. Zamilujete si ho vy, zamiluje si ho vaša rodina, zamiluje si ho vaša manželka, takže určite si ho príďte k nám vypočuť.